Čaute! Toto ťa nepočuj teraz. Čaute ľudia, moje meno je Miško a dnes som tu spoločne s Rageom a s Gamom. Čaute. Na čakanom videu. Vieš, čo si si trafil? S Rageom a Gamom. Ja som Rage, čaute. Bol som udílka po videu. Nasratie.sk. Čaute ľudia, moje meno je Miško a dnes som tu spoločne s Rageom. Ahojte. A Gamom. Pri čaute. Veľmi ma čakanom videu, ktoré ste si na Instagram veľmi písali a je to, že crossbar challenge! Ak by ešte fúkal vietor, tak samospravedlňujem, ale proste za počasie my už nemôžeme. Pomi varešky. To nikto nevie, dobre. Počkaj, iba tak alebo tak do fúku. Na tri. Ok. Raz, dva, tri. Všetko. Raz, dva, tri. Ha, čau, prehral si. Raz, dva, tri. Dobre. Dobre, takže idem prvý, Gamo posledný a Reč je druhý. No poď ukáž, čo je v tebe. Rejdík je slabko. Wow, Rage! Ale netrafil som to. Ale skoro. Zapnem si poriadne rozporok. Boháča! Prvé. Teraz pozrite, on vôbec nedá. Teraz sa pozerajte, Ronaldo. Veľa, až nulu. Muka! Oh, koš, koš! To je za dva! Máš pol boda, dobre. Ďakujem. Teraz idem vyrovnať Miško stav. To bol skoro! Svoju šancu si premarnil práve. Ale to bola dobrá šanca, ako... Hej! Prepoň, ja chcem vás pojedu trafiť. Aj ja. And his name is John! Skoro. Feels bad, man. 4, 3, 2, 1. Honeycycle, this is Houston. Contact, I know it's early. Skoro. 2 plus 2 je 5. 2 plus 2 je 8. 1 plus 0 je 2. What the fuck? Málem. Prečo ješ také ďalšie? Lebo ja neviem kopať stáde. Nevieš nikade kopať. Hej? Dám takú šupu jak nikto. Ráta sa to? Neráta sa. Horná časť bola. Ale hovno bola, ideš rejdiť. Dobre, pol voda mám. Ezo, zrátal som si to sám. Nekom zvoní telefon, aha nie. Si ja zakopol, že je po ňu. To je po ňu. On je také lenivé hovno. Ono topil, on to ja nejde po ňu. Ticho, Gamo. Buzerant jeden. Som ťa vzrušoval, hej? Zapájaj, že ma vyrušoval. Už to nezatajíš. Poď. Mission failed. Dobre, nebudem sa tu frérovať, idem normálne kopať. Hej, a ja odpísal, že to je to, a to približ 10 cm. Hej, autokon. Do Rici. Do Rage'a. Ja už mám hnev. Vietor, nepredvádzaj sa. Každý sa zasmial o Bermovan. Rejč! Teraz je ten chvíľa! Tak ďalšie koho bude tá chvíľa? Ja idem domov. Pozri sa. Zapíšol. No a teraz dám brvno. Brvno! Hej, a ja som dal zhora. Pol boda sme ti prilatali. Ja mám 0 a pol boda, lebo ja som lama a nehral som nikdy futbal a neviem to. Ale ja v kuse to dám tam. Ide Rage! Ale daj viac sily, kam nechod do kamery. To bolo najlepšie kolo. Ja si tiež myslím. Idem do faka. Ja končím! Just do it. Make your dreams come true. Ide ťa do normálu, máme oba 1,5 boda, Gamo. Pol boda. No. Wow. Dobre. Posledné kolo. Oh.
Body! No poď Rage, tvoja posledná šanca, silu! Počkaj, potrebujem nabrať energiu. Koľko hýbalo? Poď Gabo, posledná šanca má. Nie, už ma nedorovnáš vlastne. Dreamscom, ču. Just do it! Do it! Tak nič. OK. Vyhral som. Ja som vyhral. Hej, však vlastne hej, ty Rage, prepáč. Hlavička. Ty si bol. To zabudalo aj mňa. Nielen teba. Aj môj impact, čo mám medzi očami. Som chorý. Na hlavu. Dobre ľudia, ak sa toto video páčilo, tak dajte like. Počkaj, niečo mám foku. Rage a Gama máte v popise videa, môj Instagram máte v popise videa, odber, zdieľanie, všetko. My sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte.